Dobrý deň a zdravím vás. Vítajte na mojom neprofesionálnom YouTube kanále Caravan Emotions a dovolte, aby som vám predstavil náš rodinný karavan Fendt Opal 465 SFH, modelový ročník 2022. Okrem štandardnej výbavy tu máme aj nejaké príplatkové veci. Napríklad máme tu nosič na 2 bicykle na OI. Tu je ešte miesto pre tretiu lyžinu, je už kúpená, zostáva iba namontovať. Tu máme externú zásuvku na 220 V. Tu je nádrž na vodu, respektíve vstup. A máme tu aj externú prípojku na verejnú vodovodnú sieť. V priestore pod veľkou postelou máme tu garáž. Máme tu uložené také bežné veci, ako sú 3 veľké stoličky, stôl, jeden menší stôl, jedna menšia stolička, metla, koberec, nájazdy, kladívko. Máme tu vruty, kolíky do zeme, bočné steny, prednú aj 2 bočné s konštrukciou. Tu máme výfuch, kúrenia a Truma Kombi 4. A tu na ľavej strane je normálne prípojka na pripojenie karavanu do siete. Vzadu vľavo sa nachádza kazetová toaleta Tedford so splachovacou nádržou. Tá sa doplňuje takýmto spôsobom, že sa tu vloží sapo nad vodou. Kazeta sa normálne dá vybrať takýmto spôsobom. A máme tu zadnú časť karavanu. Fanúšik značky. A tu sa nachádza predná garáž. Tak, máme tu nejakú chémiu. Jednu plynovú bombu pre túto dovolenku, čo nás čaká. Rezerva. A tu máme ešte nový nepoužitý prídavný prístrešok. Vítajte v našom karavanu. Máme z toho takú malú detskú edíciu. Tu máme ovládací panel Truma ku kúreniu. Tento gauč sa dá potom zložiť na celkom pohodlné spanie. Prestavba na dvojložko je veľmi rýchla a nemám s tým problém ráno zložiť, večer rozložiť, dať plachtu, periny a pohodlne sa tu dá spinkať. Tak, pod sedačkami sa nachádza karavanové kúrenie Truma Kombi 4 s úložným priestorom a pod druhou časťou gauča je ďalší úložný priestor, prípadne na topánky, ktorý je prístupný aj takto z boku. Tak tu máme ukazovateľ stavu naplnenia nádrže na vodu. Tu máme možnosť roletky, moskytiéry alebo zatemnenia. A znova máme tu možnosť buď moskytiéry pri otvorenom okne alebo plné zatemnenie. Všetky okná ostatné fungujú na rovnakom princípe. Takto sa otvárajú okná. Koberce sú tiež príplatkovou výbavou. Musím povedať, že to je veľmi príjemné. Hlavne v chladnejšom počasí. Tak, tu máme kúpený ešte nafukovací gauč, ešte nepoužitý, čaká nás s ním premiéra. Teraz v Chorvátsku, kam zajtra vlastne vyrážame na poloostrov Peliešiac.
v Južnej Dalmácii. Tu máme skrinky, horná, dolná. Karavan už má nejaké veci pred cestou. Tu je vidieť úložný priestor jednej zo skriniek. Naozaj je tu veľkorysý priestor pre ukladanie vecí. Je vidieť prémiová kvalita karavanu Fendt modelu Opal, ktorá podľa môjho názoru dosahuje rovnakej kvality ako je špičkový model Tendenza. Manželské dvojúložko. Tu máme skriňu, prípravu prípadne na televíziu do budúcna, chladničku. Ďalšie úložné priestory. Ďalšia veľká skriňa s vešiakmi. Miesto pre fritézu. Tu máme umývadlo. Tu máme teda toaletu Tedford s plachovaním, indikáciou naplnenosti kazety a splachovacie nádržky. Je tu aj sprchový set. Jo, klasický so závesom. Ešte sme ho na sprchovanie nepoužili. Strešné okno má možnosť moskytiéry alebo zatemnenia. Máme tu ďalej aj klimatizáciu Teleair. V lete fakt super. Tak, tu sa zapína 12V sieť. Tu sa zapínajú batérie na vodu. A tu sa ešte aktivuje mover. Veľa úložných priestorov. Do garáže sa môže človek dostať aj s odklopením postele. A je tu prístup k uloženým veciam. Tu je vidieť 45 litrová nádrž na vodu a máme tu 150 Ah baterku LiFePO 4. Tu máme kuchynský blok. 3 horáky, vodovodná batéria a máme tu ďalšie úložné priestory. Miesta dostatok. Tu máme ďalšiu vysúvaciu záležitosť. Takže toto je interiér našeho karavanu Fendt Opal 465 SFH. Máme tu ďalej možnosť oddeliť priestor spálne od zvyšku obytného priestoru v karavane touto zástenou. A tým pádom vznikne tu súkromný priestor. Zdravím. Karavan budeme dneska baliť. Čaká nás dlhá cesta do Južnej Dalmácii.